Ahojte, som dizajnerka odevov Jaroslava Viril-Kocanová a vitajte v mojom ateliéri. Pripravili sme si pre vás malé milé prekvapenie v podobe detských šiat. V tomto videovlogu vám ukážem, ako si aj vy doma viete vyrobiť takéto detské šaty pre vašu princeznú. Začneme nastíhaním dielov. Pripravíme si sukňu, rukávy a dielko. Pomôcť si môžeme strihom zo starých šiat zložením na poli. Ja mám strih pripravený, začnem strihať podľa neho. Strih prikladám vždy v smere vzoru, vodorovne v smere tkania a pletenia. Ak chceme mať na šatách výšivku, odporúčam najprv vyšiť na látku, potom vystrihnúť diel a pozošívať. Strihám sukňu, rukávy a sedlo. Začíname sedlom, priložím si dieliky lícom k sebe, šijem 0,5 cm plecia a boky na overlocku. Priložím predný diel a zadný diel sukne lícom k sebe a zošijem boky. Toto bola najjednoduchšia časť. Teraz si vezmeme sedlo a sukňu, prikladáme lícom k sebe bočné kraje oboch okrajov, stred si naznačíme a zošpendlíme. Šijeme 1 cm od okraja sedlo so sukňou s vytváraním malých záhybov. Celé to ešte raz začistíme na obnitke. Šijeme rukávy, naznačíme si stred lícom k lícu, priložíme bočné kraje sedla a rukáva. Zošívame priamo na obnitke. Začistíme si otvor na hlavu priekrčník 2 cm pružným prúžkom z toho istého materiálu. Začneme na boku, lícom k lícu s 1 cm prekladom na začiatku, koniec sa prekrýva. Vezmem stehovku a zapravím priekrčník. Prehnem záložku o 2x, prichytím, prešijem na 1 mm. Zapravím dolný kraj rukáva prešitím na 1 cm. Začínam z rubovej strany. Začistím si dolný okraj sukne s obnitkovaním a prešitím. Šaty sú hotové, ešte ich pred odovzdaním a do detských rúk prežehlíme a môže sa obliekať. Dúfam, že som vás týmto postupom potešila, inšpirovala a dokážete si aj vy vyrobiť takéto šaty pre vašu malú parádnicu.